Dobrý večer, vážené dámy, milí páni, vzácni hostia. V prvom rade sa vám ospravedlňujeme, že trošku meškáme, nie je to iba naša chyba. Niektoré panely sa trošku predĺžili a robila sa tu taká technická prestavba. Moje meno je Michal Horecký a je pre mňa veľkou cťou aj veľkou radosťou, že môžem byť moderátorom tohto dnešného večera, našej záverečnej debaty na Stredoeurópskom fóre. Sme naozaj radi, že ste tu v takom hojnom počte. A ja vám sľubujem, že na začiatku budem hovoriť trošku dlhšie ja, ale potom už prenechám naplno pódium našim veľmi vzácnym hosťom a tých vám aj teraz v úvode krátko predstavím, pretože naozaj každý z nich napriek rôznemu veku má už za sebou ozaj výraznú veľkú kariéru. Takže začal by som pri pani Milene Bartlovej, ktorá je profesorkou umenia, prišla k nám z Prahy. Venuje sa hlavne dejinám stredovekého umenia, o ktorom napísala niekoľko významných veľkých monografií. Takisto učí, má za sebou zaujímavú životnú dráhu. Nebudem ale zachádzať do podrobností, možno nám povie niečo sama o tom. Učí na Umprumke v Prahe a ja jej texty čítam aj na podľa mňa kvalitnom blogu artalk.cz. Čo tam všetko píše, to sa určite dozvieme. Takže veľmi sa teším, že ste tu s nami. Potom celkom... Dobrý večer, áno, poprosím potlesk. Celkom vľavo sedí náš hosť z Ruska, ale nielen, je to pani Anna Jermolájevá, ktorá sa narodila v Petrohrade a už ako veľmi mladá sa zapojila do opozičného hnutia v vtedy ešte Sovietskom zväze a patrí vlastne počas posledných rokov prezidenta Gorbačova vlastne k posledným politicky prenasledovaným toho starého sovietskeho režimu. Jej činnosť v opozičnom časopise Demokratická opozícia spôsobila, že vlastne pani Jermolájeva bola prenasledovaná a podarilo sa jej však utiecť do Rakúska. A čo je vzácne pre nás, jej kariéra sa rozvinula naplno vo Viedni, tam aj vyštudovala umenie a napríklad momentálne práve včera bola v nedalekom Kremze na Dunaji otvorená v tamojšej Kunsthalle jej veľká retrospektíva. Takže ak bude mať niekto cestu do Dolného Rakúska, je to nejaké 2 hodiny autom, môžete vidieť vlastne jej dielo, predovšetkým jej známe videá a rôzne záznamy performancií. Je držiteľkou niekoľkých významných ocenení, aj medzinárodných. Jej diela sú zastúpené napríklad v Mumoku, v galérii tu v nedalekom Muzeumskvartíre vo Viedni a v mnohých iných zbierkach súčasného umenia. Takže poprosím vás potlesk pre pani Jermolájevu. Po mojej pravej ruke sedí pani Alison Kleiman z Spojených štátov amerických. Je filmárkou a vyštudovala žurnalistiku. Narodila sa vo Filadelfii a vyštudovala históriu na Brown University. A taký výrazný zlom v jej živote nastal v roku 2006, keď prvýkrát pricestovala do Číny a tam jednak študovala, jednak pracovala, skúšala sa uchytiť ako novinárka, naučila sa plynne mandarínsku čínštinu a pracovala okrem iného napríklad na produkcii filmov aj s Jackiem Chanom, ale začala robiť novinárku pre americký rozhlas NPR, čo je niečo ako verejnoprávny rozhlas na americký spôsob a popri týchto rádiových reportážach sa viac a viac začala venovať dokumentárnemu filmu a taký skutočne svetový úspech, dá sa povedať, alebo výrazný prienik do medzinárodnej filmárskej scény sa jej podaril hneď debutovým celovečerným filmom Ai Weiwei Never Sorry, film, ktorý ste mohli vidieť aj dnes do obeda o 11:00 tu v Bratislave. A je to vlastne mimoriadne výnimočný, zvláštny pohľad. Strávila 3 roky s jednou globálnou superhviezdou súčasného umenia, s Ai Weiweiom, umelcom, ktorého predpokladám väčšine z vás nemusím predstavovať. Je to asi najvýraznejší predstaviteľ nielen súčasného čínskeho umenia, ale je naozaj takou medzinárodnou osobnosťou, ale zároveň človekom s takým výrazným politickým posolstvom a pozadím. O tom samozrejme sa dozvieme veľa od samotnej Alison. Ona bola nedávno vyhlásená takom, ako to majú Američania radi,
v jednom rebríčku ako jedna zo 25 najvýznamnejších tvárí nezávislého filmu, tých nových tvárí. Takže verím, že ešte má pred sebou veľkú kariéru a bude o čom rozprávať. Poprosím vás potlesk pre pani Alison Kleiman. A keďže sme v Bratislave, tak som veľmi rád, že tu máme aj naozaj výraznú osobnosť súčasného slovenského umenia. Vedľa mňa sedí pani Anna Davčíková, ktorá je jednak tvorkyňou umenia, je výraznou osobnosťou performance a videoartu na Slovensku a zároveň je pedagogičkou už vlastne vyše nejakých 12 rokov, učí jednak v Bratislave na Vysokej škole muzických umení, výtvarných umení na katedre multimediálnej tvorby a jednak na pražskej AVU. Takže pendluje medzi Bratislavou a Prahou a je to zvláštne, ale pani Davčíková vlastne vyštudovala sklo pôvodne a potom sa venovala aj maľbe. To už je dneska taká menej známa oblasť jej tvorby. Žila aj v Moskve, v takom tom ešte tej perestrojkovej Moskve a v Bratislave. A vlastne od maľby potom prešla predovšetkým k videu. Tým je asi dnes najznámejšia. A kto pozná jej práce, sú prítomné v mnohých slovenských galériách, tak vie, že takým ťažiskom jej prác sú feministické pozície, genderové, rodové otázky a tak akoby otvorený feministický postoj. Konec koncov Anna aj spolu zakladala s Janou Cvikovou, Janou Juráňovou a ďalšími časopis a vôbec celú takú platformu okolo Aspektu. Čiže naozaj veľký potlesk pre Annu Davčíkovú. A z Francúzska k nám pricestoval teda jediný muž na pódiu okrem mňa a to je Bertrand Ogilvy z Francúzska, ktorý je filozofom a psychoanalytikom, je profesorom filozofie, súčasnej filozofie v Paríži. Je hlavne nadväzovateľom na takú psychoanalytickú poštrukturalistickú tradíciu autorov ako Jacques Lacan a Michel Foucault. A verím, že nám porozpráva veľmi veľa o tom, ako súčasná francúzska filozofia a psychoanalýza reflektuje vlastne aktuálne trendy jednak v súčasnom umení a jednak to, čo chce byť ako takou hlavnou témou našho rozprávania, našej debaty a to je vzťah moci a slobodnej tvorby, cenzúry v dnešnom svete a v dnešnom umení a slobodného výrazu a podobné veci. A v tej súvislosti ja by som začal možno pri vás, pani Bartlová, pretože som nedávno čítal váš veľmi zaujímavý text, ktorý sa zaoberal aférou okolo ruských performeriek Pussy Riot a okolo ich zatknutia odsúdenia na nepodmienečný dvojročný trest v pracovnom nápravnom tábore. Vy ste človek, ktorý vyšiel tak čiastočne aj z českého disentu a z tradície opozície, demokratickej opozície v Československu. A váš hlas, viete, mňa prekvapilo, že k Pussy Riot sa vyjadroval zrazu ako keby každý. Od kresťanských fundamentalistov cez ekonómov, marketingových ľudí, až po rôznych blogerov. A predsa len ten váš hlas bol taký ojedinelý. A to predovšetkým tým, že ste sa pokúsili ľuďom u nás priblížiť vlastne, odkiaľ hnutie Pussy Riot vyšlo a aká bola jeho pozícia v tom dnešnom Rusku. Mohli by ste trošku osvetliť túto svoju pozíciu? O tom, jak se mají věci v Rusku, na to tady máme rozhodně povolanější. To, co mě vlastně rozčílilo natolik, že jsem napsala ten svůj příspěvek na tu komentářovou stránku již zmíněného webu, byla skutečnost, že se aspoň u nás, ale možná, že tady na Slovensku, jak si ta ozvěna byla podobná, okamžitě ten případ Pussy Riot připodobňoval k té undergroundové tradici Plastic People. Tím mně připadlo, že si to tím jaksi zdomácňujeme a zbavujeme té razance, protože zaprvé, když to přirovnáme k nějakému činu, který je minulý, tak tím vlastně ten protest, tu jeho sílu mu odebíráme. Ale hlavně
Mně to srovnání přišlo velmi nepřípadné a trošku s takovou jako provokativní ostrostí jsem napsala, že si myslím, že jediné, co mají společné, je to, jak málo lidí v té které zemi, tehdy v Československu, nyní v nynějším Rusku, se o tom vlastně dozví. Protože se domnívám, že ta síla protestu prostřednictvím umělecké akce je v případě Pussy Riot něčím nesrovnatelně výbušnějším, razantnějším a mnohem víc plným energie, nežli byli Plastic People nebo vůbec československý underground. Českému undergroundu tehdy šlo o možnost svobodně provozovat uměleckou tvorbu. Jenže to, o co šlo na vystoupení té skupiny, kterou všichni na celém světě jmenují pěkně tím anglickým termínem, aby se to zeslušnilo, já jsem ten svůj příspěvek taky nazvala, to jsou vzpurné ruské píči. Jo? Protože jakmile používáme ten anglický termín, tak si to tak jako uhladíme, zeslušníme a můžeme to všichni používat. A už tím si to zase taky pacifikujeme, zbavujeme té původní síly. Jejich protest byl podstatně radikálnější, protože vychází z jiné situace, vstupuje do jiné situace, byl razantně feministický, to je to, co zneklidnilo tu ruskou moc, a protináboženský, no proticírkevní, řekněme. A to jsou dva ostny, které mají velkou razanci a oni to udělali tak, že si to tu razanci uchovalo. Čili mně šlo o to, že ta srovnání s tím, co my tak jako známe, vlastně význam toho protestu mohla zeslabit. O to mi šlo toto zdůraznit, ale o tu samozřejmě ruskou tradici, na to tady máme skutečně povolanější. Ale nemáte pocit, že práve táto akcia, keď bola taká medializovaná, potom vlastne spôsobila, že zrazu možno naozaj aj bežný Ruska vedia o tom, že táto skupina existuje, že sa to dosť zásadne zmenilo? Netroufám si to posoudit, ale to máte, jako kdybyste se ptal, jestli díky medializaci v roce 1976-77 nějaké jaksi sociologicky percentuálně rozhodující část československých obyvatel se dozvěděla o tom, o co šlo. Ne. Zlomek, malinký. Ale oni sami Plastic People tvrdia, že vlastne ďakujú ŠTB za obrovskú kampaň. Že do istej miery ich to urobilo svetoznámou kapelou a aj teda československy známou kapelou. Samozřejmě, to bychom zabíhali do asi historických otázek, které nevím, jestli jsou tak úplně relevantní. To, co jsem chtěla zdůraznit, je, jak si to poměrně malé procento, ke kterému se takové věci obracejí, a to už přinejmenším proto, že pro poměrně malé procento obyvatel jakéhokoliv státu, jak v 70. letech, tak dnes, je současné umění vůbec něčím, co je pro ně přijatelné, stravitelné, čeho jsou ochotní si všímat a co jsou ochotní vnímat. Anna, ja by som sa spýtal teba, že my sme spolu viedli už takú debatu o tom posolstve a zmysle toho vystúpenia v pravoslavnom chráme v Rusku, ktoré Pussy Riot spravili. Teba ako prvá. A potom. Ja som Anča. Tak Anča. Anča, skús mi vysvetliť, skús nám vysvetliť prečo pre teba to gesto, tá performance, ten akt, ktorý sa tam udial, prečo to považuješ za autentické umenie? Normálne si mi vzal jako vietor z plachát, neviem čo. Dobre, áno, považujem to za nielen autentické umenie, to dokonca považujem za dobrý projekt a keď som sa o tom dopočula a keď som si našla všetky potrebné informácie, ako ten background k tomu, tak som pochopila, že keby toto bola diplomová práca na niektorej zo škôl, na ktorých pracujem, tak by som jej dala Ačko. Výborne. Áno, ako jednoducho z jedného ako základného nie preto, že proste kvôli dôležitosti toho politika, ktoré to obsahuje, že to momentálne ako veľmi rezonuje a cítime to, ale ako je to postavené celé. Prvé, ako čo na tom je, pre mňa ako dôležité je, že každá ako formálna a obsahová časť tohto konceptu má vysoké IQ. Akože tam nie sú
ako nejaké zanedbané veci, kde proste zistím, že tam nestačilo to proste ako vedomostne alebo proste osobnostne to nejak ako pokryť. Výber miesta. Ja som často počula, ja som telefonovala svojim priateľom do Moskvy, skypovali sme, pýtala som sa na to, čo si o tom myslia. A dostala som rôzne odpovede. Jedna z nich bola, prečo v chráme? Ako prečo to nemohli urobiť pred chrámom? Alebo niekde inde to sa nedalo nejak inak urobiť? Ako zmyslom a veľmi ako dôležitou, jak som povedala, sťažňom tej práce je, že sa to odohrá v chráme a že sa to odohrá v ikonostase. Že sa to odohrá, lebo oni priniesli iný ikonostas do jedného ikonostasu. Oni vstúpili do ikonostasu ikonostasom a táto akcia nebola intuitívna, to bola vedomá akcia. Oni vedome s hudbou, s tancom, teda s rituálom vstúpili do rituálneho priestoru. To bol rituál v rituáli, prvá vec. Druhá vec, samotný text, ktorý odznel, áno. Samozrejme, prvé, čo sme počuli, že sú to chuligánky, že niečo také nezrelé stále v tej kritike bolo, že a oni na to nemajú, oni proste nevedia, o čo ide a proste z nejakej také ako hormonálnej nevyrovnanosti musia proste nejakým spôsobom takto prehnane a extrémne reagovať. Keď som si prečítala, čo v skutočnosti povedali, a ja to tu odcitujem, ak dovolíte, ja som si to pripravila, pretože si myslím, že to nie každý čítal. A preložil som si to do slovenčiny, takže dovolte. Panna Mária, Matka Božia, staň sa feministkou, staň sa feministkou, staň sa feministkou. Cirkev zvelebuje skazených diktátorov, posvetnú procesiu čiernych limuzín. Učiteľ, kazateľ ťa stretne v škole, choď do triedy a prinies mu peniaze. Panna Mária, Matka Božia, odstráň Putina, odstráň Putina, odstráň Putina. Myslím si, že to je veľmi decentné a inteligentné, by som povedala, v krátkej nejakej veršovánke alebo proste v krátkej piesni zhromaždenie všetkoho základného, čo je teda akýsi apel na to, že ženská rola na pôde cirkvi nie je prítomná inak než Bohorodičkou, než Pannou Máriou, ktorá nemá inú šancu, ak chce prehovoriť k ženám, ako stať sa feministkou. To je môj osobný uzáver, ktorý z toho robím. Ďalšia vec je tu, cirkev a moc spolupracujú. To je dôvod, prečo táto kritika bola najväčším dôvodom, prečo sa všetko odohralo, proces a tak ďalej, že tam priamo bolo jasne naznačené, že čierne limuzíny, celý vzdelávací proces, celá mocenská ideológia naprosto v súhlase s cirkevnou, ako funguje a vedie ruskú spoločnosť niekam, kde všetci vedia, kam to vlastne smeruje. Všetci to poznajú. Historicky poznajú tie základné kódy toho, o čo ide. No a posledná veta je proste normálny protest. Kto je tá prvá postava, ktorú potrebujeme nejakým spôsobom odstrániť, zbaviť moci. Áno? To obrátenie sa na nadprirodzené sily, ako v tomto prípade, nebolo ako celkom ironické. To nebol farc, to nebol cirkus. To bolo len použitie toho istého rituálu, toho istého jazyka na to, aby bol povedaný politický message. V tomto zmysle si myslím, že ten celý projekt je proste naprosto uzavreté, silné dielo, Ačko. Dúfajme, že sa to dozvedia aj v tom pracovnom tábore a že sa dočkali takéhoto dobrého ohodnotenia. Anša, ja by som sa ešte možno vrátil do minulosti. Ja viem, že ty si v 80. rokoch strávila niekoľko rokov v Moskve. Teraz sa často Pussy Riot vyčítalo, že vlastne vôbec neodhadli, v akom stave sa akoby nachádza ruská spoločnosť, že predbehli, akoby, alebo naopak išli úplne zlým smerom a zlým spôsobom na to svoje publikum a chceli niečo dosiahnuť, že podcenili vlastne tie sily.
keby si možno skúsila, ty si bola vtedy na začiatku svojej tvorivej kariéry, aké to vlastne bolo v tých 80. rokoch, lebo pani Bartlová vo svojom texte práve písala o tých rozdieloch, že vlastne v tom Sovietskom zväze neexistovala taká pracovná povinnosť, ako bola v Československu, ktorá vlastne, ona tam správne tvrdí, tu sme si ponechali z nacizmu. Vlastne vtedy musel každý pracovať aj potom v komunizme. To v Sovietskom zväze nepoznali, čo umožnilo mnohým undergroundovým tvorcom oveľa viac slobody na prácu, ale zároveň mali rovnako obmedzené možnosti sa prezentovať. Aké to bolo vtedy pre teba tam byť a tvoriť? No je to skutočne veľmi osobný zážitok, takže nemôžem ja pretendovať na to, aby som tu nadal nejaký ako širšie platný názor na to, ako sa rozvíjala, ako sa má dnes, alebo ako sa mala vtedy ruská, vtedy sovietská spoločnosť. Ale ja som to vtedy, proste, aby som to skrátila, ja som to vtedy pocitovala asi tak, že som sa cítila slobodnejšie paradoxne v Moskve, než v Bratislave alebo v Prahe. Malo to niekoľko príčin. Jedna z tých príčin spočívala v tom, že v Bratislave a v Prahe sme vždycky a museli sme prirodzene hovoriť slovo oni. To boli naši okupanti, naši utlačovatelia, ktorí boli vinní v stave vecí, do ktorých sme vpadli a ako si sme sa vlastne vyviňovali z toho, že to je aj náš, že v tom je aj náš podiel. Mohli sme to robiť, v Rusku sa to nedalo robiť, v Rusku sa nedalo robiť nič iné, teda v Sovietskom zväze len obviniť samých seba. Toto sme urobili my, so sebou samými. A táto takáto ako smutná síce, ale čistota toho postoja ako vyvolávala určitý, ako menej schizofrénie v tom živote. Zároveň proste ten taký každodenný život, ten byt, to čo sa volá po rusky byt, ako dovoloval ako do značnej miery zaujímavé pre mňa zaujímavé ako stredoeurópanku, pre mňa zaujímavé liberálne polohy. Napríklad sa dalo vtedy ako nahlas nadávať na režim, najmä ako keď stojíte 2 hodiny alebo 3 hodiny na pol kila mesa. Proste keď k tomu bol dôvod a ten hlas sa zdvihol, tak ten hlas bol možný a existovala akási základná, nie solidarita, ale také porozumenie, že tá kritika je na mieste. Áno? Čiže tam sa ľahšie dýchalo v tom smysle, že sa človek toľko nebál. Na druhej strane, ale keď iš niečo urobil, tak potom sa už mohol aj prestať báť, lebo to potom malo ako také ďalekosiahle dôsledky, že proste išlo proste o život. A hotovo. Tam ako potrestať niekoho tým, že nemôžem robiť svoje remeslo alebo svoju prácu, to ten režim považoval za darček. To neprichádzalo do úvahy. Čiže ten bežný každodenný život spoločenský, alebo tak ako medziľudský, bol príjemný. Naviac tam proste boli prvky, a to len veľmi krátko poviem, naviac tam boli prvky, ktoré si myslím, že zostali z tých 70. rokov toho socialistického vývoja a najmä teda z začiatku storočia, z obdobia avantgard, kde sa určité ako modely spoločenské nejakým spôsobom nie že zažili, oni sa nezažili, pretože boli prekryté stalinizmom, ale do istej miery ako zostávali akoby v povedomí ľudí. A preto napríklad ako určitý ako postoj k medziľudským vzťahom, ako napríklad k sexualite alebo k rodinným vzťahom, bol oveľa uvoľnenejší, než v našej ako stredoeurópskej, veľmi silne aj nábožensky ako poznačenej, ale aj nenábožensky poznačenej, také ako doktrinárskej spoločnosti, trošku alebo prudérnej spoločnosti. Aj keď ruská spoločnosť nebola ako voľnomyšlienkárska a oni majú svoj druh prudérnosti, ale tá ich prudérnosť sa volá celomúdrie. A celomúdrie je výraz ako celok a múdrosť. Ano? To tam nejakým spôsobom ako funguje. A tento druh vnútornej slobody som tam ja cítila aj v svojom osobnom živote. A preto sa mi tam v tomto zmysle nežilo zle. Pani Anna Jermolajeva, vy ste vlastne veľmi mladá, ako prenasledovaná, odišli navždy z Ruska, zo Sovietskeho zväzu, vtedy ešte. Začali ste nový život, novú kariéru, študovali ste vlastne už umenie v Rakúsku, v slobodnej krajine, relatívne.
Ako vnímate vy tento zásadný rozdiel, pretože vo vašej tvorbe vlastne zostalo Rusko, ale aj to sovietské, vlastne stále veľmi silno prítomné. Čiže a nakoľko sa cítite ešte byť vlastne doma v Petrohrade a nakoľko ste teraz Rakúšankou a Viedenčankou? Ну, я уже очень давно живу в Вене, уже, получается, больше половины жизни я провела, можно сказать, на Западе. И но Россия остается очень как бы важной для меня, особенно в последнее время, последний год, я бы сказала, даже провела, наверное, больше времени в России, чем в Австрии, потому что меня очень затронули перемены, вот все эти протестные движения, и я сейчас практически вот постоянно ездила в Россию и снимала, встречалась с людьми, делала интервью, снимала, ездила, участвовала в демонстрациях сама, и как бы Россия сейчас как бы меня очень затронула. То есть как бы я когда... То есть я начала работать над фильмом уже осенью, и я хорошо помню, когда, вот как раз это было 24 сентября, когда Путин опять сказал, что они поменяются стульями, и на следующий день была первая антипутинская демонстрация, но я туда пошла, и я была очень расстроена. Я уехала очень расстроенная из России, потому что на этой демонстрации было где-то около, не больше 300 человек, и это были в основном пожилые люди, ни одного молодого лица. И это было ужасно для меня. Я не понимаю, я думаю, где это поколение? Неужели им так все равно? Вот. И буквально через несколько недель, когда там прошли выборы, и вот эти вот выборы, и вот эти все, вот визуализация манипуляции выборов, которые вот, это было той каплей, которая переполнила чашу, видимо, и люди вышли на улицу. Вот это в конце сентября я еще это не могла себе представить. И, значит, вот буквально в первых числах декабря появились в Ютубе эти, значит, первые, значит, клипы, просто где люди без всяких, как бы, согласования вышли на улицы и кричат там «Путин долой!», сотни и тысячи. И я сидела перед компьютером и плакала, и моя дочка спросила: что ты плачешь? А я говорю: я так счастлива. Я просто, потому что я очень, этот момент, вообще даже, я была очень переживала как бы за свою страну и так далее. И сейчас вот именно вот эта вот активность, и что в действительности, что люди, и как бы и молодые, и вот эти многотысячные демонстрации, это так здорово. И вот отчасти, как бы, вот моя последняя работа посвящена как раз теме социального сопротивления, ненасильственного, на актуальных русских примерах. И вот, вот мы можем посмотреть несколько фрагментов. Да? Dobre. Собственно... To naše zdržanie práve bolo spôsobené tým, že sme pripravovali túto projekciu. Takže teraz povedzte, ktoré číslo treba pustiť. Náš technik je tam už pripravený. Да, например, вот я хотел в этом моем в новой работе, это фильм достаточно длинный, 1:40, поэтому мы сейчас просто подобрали несколько фрагментов, которые, может быть, наиболее подходят как бы в рамках этой дискуссии. И меня интересовало вот именно это. Я посмотрела, как изменяются методы сопротивления. То есть мы знаем, общеизвестно есть это забастовка, демонстрация, листовки, голодовка. И у меня есть, например, один коллега, который рассказывает о своей сухой голодовке, которую он продержал 8,5 дней. То есть это такая, в действительности, очень сильный метод протеста, он почти умер, чуть ли не умер. И на другом конце у меня как бы очень такие легкие, креативные протесты, как, например, потрясающая демонстрация игрушек в Барнауле. Это случилось... Я, наверное, сейчас чуть расскажу, а потом мы просто посмотрим материал. Да? Это случилось тоже зимой. Это зимой, когда уже, вот я говорю, что по всей стране проводились демонстрации, люди вышли сотнями, тысячами,
Ну, для этого надо было согласовать, и, в принципе, тогда еще разрешали. Сейчас вообще закон изменился, сейчас уже 3 человека на улице могут посчитать как демонстрацию, и люди получат огромные штрафы. То есть гайки закручиваются сейчас очень сильно. И вообще, и закон об интернете, то есть просто с тех пор, как я начала делать фильм, и сейчас это 2 разные ситуации в России. Вот, и, значит, эти люди, им не давали, муниципальные власти не разрешали, значит, провести демонстрацию, и они придумали следующее. Они одним утром в сугробе стояли маленькие игрушечки, но с теми лозунгами, которые бы на самом деле держали эти демонстранты. То есть они так решили вопрос. И там были антипутинские, очень за честные выборы и так далее, и так далее. Я поехала в Барнаул вот, в рамках съемок фильма и встретилась с этими людьми, после чего я еще узнала очень интересно. Это для меня пример одного очень эффективной, очень... где с маленькой затратой, очень маленькой затратой средств получается огромный эффект. То есть эти фотографии этих маленьких демонстрантов облетели весь мир. Они были вообще на первых страницах многих как бы зарубежных газет и так далее. И потом было даже несколько акций, которые люди повторяли это, потому что они поняли, какой это эффект, какая сила как бы в подобном как бы действии. И да, и они тоже сами, оппозиционеры, уже потом подали следующую уже заявку, значит, на проведение следующего митинга игрушек. И несколько недель спустя они получили по черным по белому официальный отказ. Там стояло, что китайские игрушки не являются российскими гражданами, и поэтому не имеют права публично собираться. Вот. После этого я предложила, что я их возьму с собой, и теперь эти игрушки демонстрируют. Я им представила платформу на моей выставке в Кремсе, они там сейчас все демонстрируют. Вот. Давайте посмотрим, может быть, материал. Это 4. Заканчивается лето, и мы снова с вами оказались на том же самом месте, на котором мы проводили нано-митинг 14 января 2012 года. Меня зовут Ольга Фотиева, один из организаторов, участник движения «Декабристы». Мы находимся в центре города Барнаула, на площади Сахарова. Здесь у нас проходил самый первый нано-митинг 7 января. Проходил он буквально вот здесь был сугроб, и еще, кажется, не спилено было дерево. Теперь спилили. Игрушки мы поставили с плакатами прямо вот тут на сугробе. Расположили. У нас было немного, буквально, ну не знаю, человек 8-10, наверное. Да. Сразу об этом узнала полиция. Не успели мы тут поставить, как сразу приехало много полицейских, и они начали требовать, чтобы мы убрали игрушки. Иначе они угрозили нам, что они их заберут себе. На что мы ответили, что это будет кража. Да. И один человек у нас сказал такую интересную фразу, что если я иду по улице, поставил свою личную сумку на землю, то почему я не имею права поставить свою личную игрушку на землю? Ну да. На самом деле они в тот раз не нашли, что сказать, то есть они не смогли ничего конкретного нам предъявить. Поэтому, постояв, поснимав все это вот, они и мы разошлись. Это была пробная акция. На нее практически не было, по-моему, даже журналистов, ничего. И вторую мы буквально запланировали уже через неделю сделать повторную, более крупную, с освещением в прессе. Да. Именно со второй акции у нас и разошлись фотографии и видео в интернете, вот буквально уже не только по всей стране, но я так понимаю. Да, да, абсолютно, это прозвучало очень-очень сильно, да. 14 января 2012 года мы повторили нано-митинг уже в более широком масштабе. То есть вот на этом парапете у нас было выставлено довольно большое количество игрушек. Присутствовал Лего-город. Один из наших активистов, Владимир Лямкин, соорудил сам со своим сыном вместе прямо целый город такой. Тоже есть у нас в интернете фотографии с ним. Вот, была приглашена пресса, телевидение, там, интернет, СМИ и так далее. Здесь, наверное, было порядка, я не знаю, человек 70, может быть, можно оценить. Здесь уже представители полиции, конечно, тоже приходили, тоже пытались что-то сделать, но, опять же, у них не нашлось никакого конкретного нормативного акта, который можно приписать нам. Да. То есть тогда еще они не знали, является ли митинг игрушек чем-то противозаконным или несогласованным публичным мероприятием, или он таковым не является. Поэтому, постояв, они опять
ни Но с они чем. списали лозунги, да? Конечно, конечно, они переписали все лозунги, позвонили, сообщили, какие тут лозунги, да. То есть все это, конечно, было. Но это, наверное, выглядело очень смешно. Выглядело смешно, конечно, все смеялись. Реально, ну, они ходили с каменными лицами. Ага. Ну, что им еще поделаешь? Да, получилось так, что мы приглашали людей, чтобы они не только мы, чтобы принесли эти игрушки, а чтобы люди, просто вот жители города, могли поучаствовать в акции, сделать игрушку, плакат и принести. И так получилось, что достаточно много людей пришли и принесли игрушки. Было, в принципе, достаточно весело. Дети подходили, смотрели, то есть очень такая позитивная акция прошла. 10 декабря один человек, вот самый первый митинг, подавал заявку, но его быстро запрессовали. Это был, по-моему, один из администраторов группы ВКонтакте. Сейчас точно не вспомню, но суть в том, что ему не дали. А 24 декабря я точно знаю, что несколько человек из нашего движения, активистов, они подавали заявки, им запретили, не согласовали, и люди вышли несогласованным митингом на площадь. Да. После чего, даже до конца не проведя митинг, нескольких человек у нас увезли в отдел полиции. Да. И некоторые даже сидели там по 2 суток. То есть, поэтому такая реакция. То есть мы хотели все-таки что-нибудь провести, но так как проводить, согласовывать нам не согласовывали, мы решили проводить то, что не требует согласования. Наномитинг, по нашему мнению, тогда это не требовало согласования с администрацией. Поэтому мы избрали такую форму публичного протеста и привлечения внимания. Наномитинг, потому что маленькие игрушки, нанотехнологии, лего-человечки, то есть это как бы микроскопический микропротест, так называемый, протест на микроуровне. Если нам не дали провести протест на макроуровне, на уровне людей, то мы провели, как будто игрушки собрались и вышли массово с лозунгами. Да. Против того, против всего не смогли выйти мы. Второго наномитинга полиция или МВД, по-моему, обратилась в прокуратуру с требованием разъяснить, является ли наномитинг несогласованным публичным мероприятием. На что прокуратура ответила, что да, является, что мы не имеем права. Toto je práve jeden z tých filmov, ktoré teraz môžete vidieť na tej výstave v Kremze v celej teda ich dĺžke. Pani Anna, ja keď sa na to pozerám, keď som to video pozeral, tak na jednej strane sa mi to zdá ako mimoriadne kreatívny, veľmi ironický, sarkastický, až taký postoj revolty. Na druhej strane z toho na mňa ide taká istá rezignácia a taký pocit, že aj tak nemôžeme nič zmeniť. Proste, že aj tak voľby dopadli tak, ako dopadli, aj tak vlastne ten náš protest je iba veľmi, veľmi minoritný. A v čom vidíte vy takú svoju vlastnú motiváciu ako umelkyne hovoriť o týchto veciach, dokumentovať ich, zaznamenávať ich? Máte jednoducho vieru v to, že môžete zmeniť tie veci, ktoré v Rusku sa dnes dejú, aj treba z Rakúska? A ako vôbec vás vníma ruské publikum, keď žijete už tak dlho v cudzine? Pretože vieme, že osud ruskej umeleckej emigrácie na západ bol často potom doma vnímaný veľmi kontraverzne a že málo kedy nachádzala taký ohlas ako teda polská emigrácia, ktorá si vždy udržala dobrý kontakt k domovu. Да, конечно, я живу на Западе, и, конечно, в каком-то немножко, может быть, защищенная ситуация у меня, и это да, но я как-то вот говорю, что с одной стороны, у меня есть небольшая дистанция к происходящему, что очень неплохо. Когда я делал этот фильм, потом обсуждала фильм с моими коллегами, мы даже как раз поговорили, потому что там очень много, к сожалению, очень ситуация такая, что все там просто оппозиция и тоже в художественной сцене очень много каких-то разногласий и, собственно, каких-то очень личных амбиций и какие-то просто... Поэтому даже, может быть, неплохо, что я немножко состою на стороне, и просто я попыталась сделать это достаточно все же более-менее объективно. Конечно, это сложно и невозможно. Естественно, здесь какой-то есть, чувствуется мой почерк и мои, тоже мой бэкграунд, потому что я обращаюсь как раз тоже к, например, людям, диссидентам, с которыми я была, которые мне были близки, тогда по борьбе в 80-е годы, я обращаюсь к ним и тоже за их мнением, и может быть, у меня есть какая-то такая
ну, естественно, своя окраска какая-то, вот, но все же мне показалось, что это даже было преимуществом. Тем более, что, во-первых, меня никто не считает сейчас, потому что я сейчас так много в России, и так часто, и так тоже активно участвую там в художественной жизни, что даже, в принципе, даже вот сейчас, когда я постоянно чуть ли не каждые 2 недели была в Москве, люди даже думали, что я вообще уже живу в России там или что-то. Ну, в общем, то есть... И я действительно пытаюсь, это естественно, что у меня все же, я могу себе, может, позволить немного больше, чем все же я защищена австрийским паспортом или так далее, но я все время ставлю вопрос, потому что когда я занималась политикой, а я занималась вот тогда в России, как бы, вот, скажем, 2 года только политика. То есть мы, в принципе, вот создали, я была как бы еще вот у истоков, когда создали эту партию «Демократический союз», и потом мы издавали 1,5 года этот журнал, каждую субботу выходил номер, соответственно, то есть получается, что больше ничего, я занималась только вот этой деятельностью, и это было очень интересно, и это было, конечно, другая публика, это было более демонстрация и так далее. В общем, это был, конечно, я обращался к совершенно другим публике и более широкой публике, чем как сейчас, когда я художник, когда вот моя работа показывают в музее, когда я пытаюсь затронуть важные для меня вещи, обращаюсь к тем людям, которые, собственно, и так моего мнения в основном. В этом проблема, да, то есть, в принципе, кажется, что прямо так это напрасно порох тратишь. То есть, в принципе, но я постоянно ищу и постоянно очень много разговаривал. То есть, например, у меня есть один из разговоров, мне очень запомнился, и мне очень... Я разговаривал с одним художником из Австрии, не буду называть имя, потому что он занимался, в общем, очень, его позиция очень как бы политические работы делал, занимался политическими, социальными проблемами, затрагивал, и он потом пошел вообще прямо, ушел в политику. Он сейчас прямо вот, занимается чисто политикой. Я ему сказала, что я восхищаюсь им, что это для меня единственный логичный шаг, и как здорово, что ты это делаешь. А он сказал, а вот ты знаешь, вот теперь я как бы и то, и другое наблюдаю, ты знаешь, вот как художник все же у меня было больше возможностей. Очень интересно, как политик я полностью ограничен какими-то рамками, какими-то... А художника есть статус вот такого придворного дурака. Такой, вот как бы, ну вот это, и это очень большое преимущество. То есть совершенно по-другому можешь себя вести, и это меня так, этот разговор так как-то тоже очень... показался очень верно, что подмечено было им. И на самом деле вот сейчас я не занимаюсь напрямую политикой, но я вот сейчас пытаюсь, например, найти какие возможности. Вот я сейчас из моего сегодняшнего состояния художницы с каким-то определенным, там, может быть, даже там известностью. И я пыталась сейчас как я могу это использовать, вот, чтобы как-то повлиять на ситуацию в России политическую. Я, например, сделала одну как бы тираж одной своей работы и за достаточно небольшие деньги предложила ее купить просто. И действительно я ее купила много людей, и все эти деньги я послала на издание брошюры «Путин и коррупция», которая вышла. То есть это многие, я был одним из тех, кто поддержал это финансово, но эта брошюра оказалась очень большой. Она вышла, ее раздавали организация партия «Солидарность», и это, я думаю, очень повлияло на общественное мнение тоже перед выборами. Это было очень важно, и, в принципе, я очень... Как-то для меня это был такой один конкретный шаг. Конечно, я не попста, это было бы, я бы собрал еще больше денег. Все же это, конечно, не совсем оптимально. Было, может быть, лучше, конечно, быть каким-то звездой, да, более, тогда бы еще больше удалось собрать. Но потом у меня была идея, которая, в принципе, я до сих пор от нее как бы не отхожу. Но пока она не привела ни к чему. Дело в том, что когда я все время ездил на демонстрации, и когда, как говорится, честно, очень много молодежи вышло, и они постоянно задерживаются, и после каждой демонстрации там их сажают на 10-15 суток. И один мой тоже коллега, еще из питерского движения, он сказал, что он тоже сидел с ними в тюрьме, там, и говорит, там студенты, лингвисты, потрясающие мальчики, вот вышли на демонстрацию, их арестовали на 15 суток.
Через день опять вышли на демонстрацию, опять их. И так их еще, и все, их вышвыривают там из института. А потом в армию, и все, и жизнь ломают. Вот если бы их снабдить пресс-картами, и мне загорелась идеей, я связалась с огромным количеством вообще здесь как бы институций и так далее на Западе. Я решила просто сотнями снабдить оппозицию пресс-картами. Потому что прессу, даже если задержат, то максимум на час, и потом выпускают. То есть таким образом можно было бы хотя бы несколько жизней так можно спасти. Но до сих пор я не оставил этот проект, но пока у меня сплошные только отказы были. Но я не оставляю этого. Vďaka za tieto postrehy. Pán Ogilvy, keď vy ako Francúz počúvate toto rozprávanie o situácii v súčasnom Rusku, ste mysliteľ, ktorý vlastne vychádza z tradície francúzskeho štrukturalizmu, ktorý bol veľmi silno spojený aj s politickým aktivizmom. Foucault, Barthes boli na barikádach v Paríži v roku 1968. Boli to ľudia, ktorí sa výrazne vyjadrovali k vzťahu moci a verejného života a umenia. Ako vy ste vnímali vlastne celé toto dianie okolo Pussy Riot? Nakoľko vás to zaujíma, nakoľko to vnímate ako niečo, čo súvisí s tým, čomu sa venujete vy vo svojej filozofickej práci? Je ne pense pas. Je ne veux pas parler des Pussy Riots parce que je ne connais pas la situation de façon suffisamment exhaustive pour dire quelque chose de pertinent. J'aurais peur de dire soit des banalités, soit de faire des contresens. Donc je vais m'abstenir complètement de parler de cette situation. Mais je vais répondre à la question et peut-être que je retrouverai à la question sur le rapport entre l'art et la politique et les effets qui relient les deux, puisque le mot effet est au cœur de ce rapport entre art et politique, et vous venez de rattacher à une situation historique française particulière, au prix, je crois, d'un léger malentendu. Car il est certain que l'idée d'art engagé, et c'est un peu de ça qu'on parle ici, je crois, tous ensemble, l'art en tant qu'il peut être engagé ou s'engager, cette idée était une idée profondément sartrienne, mais totalement étrangère à tout ce qu'on a appelé le structuralisme. Bon. Dans le champ du structuralisme, mais je ne vais pas vous faire un cours là-dessus, c'est pas l'endroit. Au contraire, le rapport entre l'art et la politique est un rapport profondément décalé. Alors c'est ce décalage qui est difficile à expliquer. Il est difficile à expliquer parce que cette question des rapports entre art et politique dans l'Occident, enfin ce qu'on appelle de façon grossière l'Occident, c'est-à-dire une tradition qui nous vient des Grecs et qui a été renforcée par le choix de l'image qui a été fait par le christianisme occidental, qui a décidé que l'image serait un vecteur d'enseignement, de transmission. Bon. Toute cette tradition repose sur un malentendu très profond qui n'est pas un contresens ou une erreur, mais qui est un refoulement, au sens freudien du terme, qui consiste à toujours enrôler ou, je dirais, asservir l'art à la connaissance, c'est-à-dire inscrire l'activité artistique dans une logique qui est celle de la connaissance. Alors on peut décliner les termes, la connaissance, la théorie, la vision, la compréhension, la transmission, le message. Bon. Toute une logique qui est celle
dans laquelle quelque chose qui a été vu par un artiste peut faire l'objet d'une transmission qui va transformer ou enseigner ou modifier la vie des gens, des masses. Bon. Cette logique-là, c'est celle de la connaissance, du couple connaissance-application. Connaissance, conséquence, connaissance, effectuation. Bon. Ce n'est pas un hasard si l'art est toujours pensé dans cette logique-là, qui peut d'ailleurs amener le fait qu'on le dévalorise comme illustration ou décoration secondaire, ou au contraire qu'on le sacralise comme quelque chose de tellement élevé que, au fond, la connaissance, la logique de la connaissance est portée à son maximum d'intelligibilité, va au-delà d'elle-même. Dans les deux cas, il y a asservissement, car on est dans une négation du fait que l'art, je pense, n'a absolument rien à voir avec tout ça. L'art, c'est un acte. C'est un acte, c'est une volonté, c'est un désir. C'est-à-dire, c'est l'expression, c'est l'incarnation, c'est l'effectuation d'un geste qui ne tient absolument pas compte de ce qui est, mais qui fait surgir du nouveau, de l'absolument nouveau, à partir de ce qui existe, mais qui instaure une rupture. C'est ça que signifie le mot création, qu'on a bêtement laissé à la religion le soin de s'en emparer pour en faire l'usage qu'on sait, mais qui est un mot qui appartient de plein droit à l'usage laïque, matérialiste, de la fabrication des formes matérielles, des formes de langage. C'est le langage qui est créateur, infiniment et perpétuellement créateur. Bon. Cette différence fondamentale entre ce que c'est que connaître et ce que c'est que créer, vouloir, faire exister un autre monde, cette différence, elle est très importante parce que c'est grâce à elle qu'on peut comprendre qu'il n'y a pas lieu d'appliquer à l'un des domaines les critères et les normes qui régissent l'autre. L'art n'a pas à s'occuper de vérité. L'art n'a pas à s'occuper de ressemblance. L'art n'a pas à s'occuper de nature, de naturalité, de naturalisme. L'art n'a pas à s'occuper de ce qui est, puisqu'il s'occupe de toute autre chose qui est ce qui pourrait être d'autre. Bon. Alors, le dispositif dans lequel nous sommes ici est, à mes yeux, très représentatif. Nous sommes inscrits dans deux espaces parallélépipédiques parallèles. Une salle de théâtre où nous parlons. Bon, ça c'est l'espace de la connaissance, du discours, du commentaire. Et puis, il y a à côté un autre parallélépipède qui est une salle qui est tapissée de photographies admirables, que je ne connaissais pas, que j'ai découvertes, qui sont des œuvres d'art de très grande force, hein, qui sont celles de Peter Zupnik, et qui, pendant que nous parlons ici, parlent aussi, elles, en silence, à côté. Alors elles ne parlent pas, elles font quelque chose d'autre qu'il est très difficile de définir. Alors, pour essayer de définir ce qui se passe à côté, on peut utiliser celle qui est derrière nous, puisqu'il se trouve qu'on a aussi une œuvre d'art, là, qui est du même Peter Zupnik, qui est cette photo que je trouve extraordinaire, qui vient, alors j'allais dire illustrer, en faisant un contresens par rapport à ce que j'étais en train de dire, mais qui n'illustre pas du tout, mais qui vient concrétiser, donner
une force assez extraordinaire à l'une des idées de ce rassemblement, qui est cette question, a priori étrange, de réintroduire l'amour dans la politique. Question étrange, mais dont on sait qu'elle est ô combien à l'ordre du jour, puisque c'est une thématique, je ne vais pas développer ça, mais c'est une thématique omniprésente chez un certain nombre de philosophes français et italiens, comme Alain Badiou, Tony Negri, qui font de l'amour une clé fondamentale de leur reconstruction d'une pensée de résistance. Bon. Alors, donc, c'est pas vain du tout, effectivement, de dire qu'est-ce qu'il en est aujourd'hui de l'amour en politique. Et de le dire là, non pas à travers des mots, quoique les mots, évidemment, hein, je distingue soigneusement entre les mots qui sont des commentaires et puis les mots de l'écrivain. Parce que les mots de l'écrivain appartiennent entièrement à l'acte et pas aux commentaires. Bon. Mais enfin, comment dire cette question d'amour? Bon, cette image nous le fait sentir, et je veux dire, quand je dis qu'elle nous le fait sentir, je veux dire qu'elle nous déplace en quelque sorte. Bon. Elle nous fait sentir la façon suivante. On a une figure de feuilles mortes sur un fond de pavé qui pourrait sembler anecdotique et sentimentale. Il suffit de la regarder 2 secondes pour voir qu'elle ne l'est pas. On a affaire à un ensemble qui, sous couvert de réintroduire une sentimentalité dans la politique, nous fait sentir en réalité que tous ces éléments sont ambivalents. Ce cœur de feuilles mortes, il va s'éparpiller à tout moment sous l'effet du vent, ou sous l'effet d'un balayeur ou d'une machine à nettoyer. Ce cœur de feuilles mortes, il est peut-être teinté du sang d'un manifestant, ou d'un policier, mort à cet endroit-là. Ce cœur de feuilles mortes, il est à la fois frappant et éminemment fragile, éphémère, comme nous. Il est posé sur un fond de pavés noirs, sombres, inquiétants, qui sont à la fois des représentants de l'institution, hein, la ville qui installe les rues, pose ses pavés, solidifie le sol pour que les activités commerciales aient lieu. Bon, ça c'est l'institution politique. Et puis en même temps, ce sont des objets dont on sait très bien, on l'a tous fait, je pense, qu'on peut les arracher, faire des barricades avec, les jeter sur des policiers. Bon. Et puis, si on continue, on ne peut pas, je crois, ne pas penser à cette thématique très très présente dans l'Occident chrétien depuis le XVIIe siècle, à peu près, qui est celui du Sacré-Cœur de Jésus. Hein, le Sacré-Cœur de Jésus, inventé par Sainte Marie à la Coque, enfin bon, passant sur ces détails historiques amusants, comme un culte majeur. Ah, ça y est. Okay. Inventé, je le rappelle, c'est important, comme un culte consacré à la réparation des torts. La réparation des torts commis par des péchés commis par les chrétiens. Je vous rappelle que le Sacré-Cœur, à Paris, cette espèce de pâtisserie horrible qui domine la ville de Paris, le Sacré-Cœur a été édifié pour expier la commune de Paris, hein, pour expier les crimes de révolte des ouvriers communards contre le pouvoir bourgeois. Bon. Donc on a tout ça dans cette image, c'est-à-dire une espèce de plaque tournante, de maelstrom, de lieu d'où, au fur et à mesure qu'on s'enfonce dans la contemplation de cette image, on est renvoyé à des couches de sentiments, de sensations, de perceptions, de pensées, qui, peu à peu, nous font devenir autres que ce qu'on était quand on y a jeté un premier coup d'œil. Bon. Je crois que toute œuvre d'art
a toujours, qu'elle le veuille ou non, cette fonction-là. C'est-à-dire de nous ramener à une scène originaire dans laquelle, au fond, rien n'était encore décidé. Rien n'était encore tranché, rien n'était encore configuré de manière définitive. Lévi-Strauss, Lacan ont longuement analysé cette question, je ne vais pas m'étendre là-dessus. Mais cette zone d'indécidabilité, cette zone de virtualité faible, je dirais, c'est-à-dire cette zone où on n'est pas dans une anthropologie positive, dans une ontologie forte, mais dans un lieu d'indécision, d'indétermination, le lieu où, pour prendre une image analogue, le lieu où tout enfant se trouve quand il ne sait encore parler aucune langue, mais il pourrait les parler toutes, il va pouvoir les parler toutes, et le jour où il va en parler une, il va s'enfermer dans cette langue qui va l'empêcher d'en parler d'autres. Ce qui vaut pour la langue vaut pour toute forme de culture. S'intégrer dans sa culture, identité, c'est s'interdire toutes les autres, et du coup, s'obliger à les redécouvrir ensuite comme des autres, qui vont attaquer, défaire l'identité que nous sommes et à laquelle nous tenons spontanément. Autrement dit, l'œuvre d'art est un lieu de désidentification, est un lieu où on est sommé sans cesse de devenir autre que ce qu'on est. Et cette altérité, elle est ce qui fait que l'art est éminemment politique. Parce que ce risque permanent que les gens, tout à coup, retrouvent ce point d'origine d'où ils pourraient agir, penser, être autres que ce qu'ils sont, c'est un lieu qui, pour tous les pouvoirs, a toujours été une menace majeure, qu'il a toujours fallu contrôler de toutes les manières possibles et imaginables. Mais le politique, il est là. Il n'est pas d'abord, à mon avis, dans le contenu de l'art, mais il est dans cet acte qui nous ramène au lieu de la différenciation, de la divergence, de l'altérité qui est en nous. Je ne sais pas si j'ai répondu à votre question. Ďakujem. Ozaj ďakujem za túto brilantnú, spontánnu interpretáciu umenia. Myslím si, že toto je presne to, čo potrebujeme ako ľudia. Takto sa Iba by som vám povedal, že vlastne tie fotografie, ktoré ste videli, sú od slovenského fotografa Petra Župníka, ktorý žije v Paríži, takže vlastne vo vašom meste. Ale myslím, že vznikali na Slovensku. Pani Bartlová ale chcela nejako zareagovat. Mně se velmi líbil ten sofistikovaný rozbor a výklad pana kolegy, ale když už začal interpretaci tady té fotografie, která je emblémem našeho setkání, tak bych ráda ji doplnila. Já myslím, že jeho interpretace byla výborná, ale lze ji ještě doplnit o několik věcí. A to, co mě nad tím obrázkem okamžitě, jakmile jsem ho viděla, napadlo, ano, je to odkaz na srdce při podpisu Václava Havla, je to odkaz na to, že se scházíme v listopadu, ale zároveň tam vidím, že to setkání jako by teda bylo z nějakého minulého času a obracelo se k minulosti, tím spadaným suchým listím, ze kterého ze suchého listí budoucnost není. A ještě tam cítím, zejména po včerejším odpoledním panelu, takovou atmosféru toho, že jsme sehnáni dohromady a držíme se jako to stádo, jako by tedy jsme byli v takové jako defenzivní pozici, jako teda stádo, které se brání. To, proč to říkám, je skutečnost, že umění a speciálně vizuální umění, o kterém něco mohu říci, je pro protest politický vynikajícím nástrojem, protože dokáže ukázat to, o čem se ve společnosti mlčí. To, o čem se mlčí, to lze ukázat. Ať už je to obraz, fotografie nebo akce. Zároveň ale je každá taková záležitost víceznačná. Můžeme ji vyložit více významy, přinejmenším, protože každou viděnou věc můžeme do slov
převrátit různými způsoby. Neexistuje jeden závazný způsob výkladu toho, co vidíme. Ta hranice mezi viděním a slovy je vždycky jaksi mnohoznačně propustná. My jsme tady viděli krásný příklad toho, že význam té akce určuje, pokud jde o protestní umění, tak význam té akce určuje politická moc. Kdyby ta politická moc řekla, to je pouhé umění, tak nás to nemusí zajímat. Ve chvíli, kdy ta politická moc se cítí ohrožená, tak to umění se stává aktivním, angažovaným, vstupuje skutečně svým činem do společného, tedy politického světa. A tady je teda zároveň ta obrovská výhoda, ale zároveň i to veliké riziko, jak už o tom taky byla řeč, jak o tom mluvila Anna, ve chvíli, kdy se ta věc, ta akce, ten předmět přesune do takzvaného světa umění, může se stát komoditou, může být prodávána, sbírána, oceňována a už je to jenom umění. Už můžeme říct, to se vlastně ničeho netýká, to je jenom umění. Čili jenom jsem chtěla upozornit, že nad tou interpretací, nad těmi možnými interpretacemi tady téhle fotografie mě napadlo poukázat na tyhle dvě, na to rozcestí. Ja by som teraz položil dve otázky Alison Kleiman a začal by som možno, teda presunieme sa do Číny, ale možno, že ani nie až tak ďaleko, ako by sa mohlo zdať. Keď sa u nás tu v Európe alebo v strednej Európe rozpráva o problémoch aj v súvislosti s umením, o problémoch v Rusku alebo v Číne, veľmi často sa dostáva do pozornosti moment, že my vlastne nerozumieme dobre tým spoločnostiam, že od nich chceme viac, ako oni reálne nám môžu ponúknuť, že máme na nich podobné nároky ako na seba a že vlastne, napríklad naposledy sa to stalo tu na Slovensku, keď jeden politik a zároveň taký angažovaný aktivista na čínskom veľvyslanectve daroval veľvyslancovi knihu jedného čínskeho disidenta, čo vzbudilo v novinách veľkú polemiku o tom, či má to mal právo alebo nemal. A jedný z takých protiargumentov jednej takej známej synologičky bolo, že vlastne on absolútne nepozná situáciu v Číne a podcenil teda daný stav vecí a nemal to robiť, pretože to bolo nesprávne, chybné gesto cudzinca, ktorý dokázal akorát to, že tomu nerozumie. Mňa by veľmi zaujímalo, Alison, vy ste urobili film o asi najvýznamnejšom súčasnom čínskom umelcovi a pritom ste cudzinka v tej krajine. Ako vy vnímate ako Američanka to, že vlastne na Čínu sa teraz pozeráme s takým čudným paradoxom. Na jednej strane je to neslobodná krajina, do veľkej miery stále, ale na druhej strane má to, čo by sme všetci chceli mať, má obrovský ekonomický úspech. Ako ste sa vy ako Američanka vyrovnávali s týmto kontrastom? Sorry, I was catching up with that. So I definitely think that the question of specificity of culture and context, when you're having this discussion about art and politics, it's an important one. But I'm also struck by how much of what was just said by everyone on this panel I was immediately relating to the story of Ai Weiwei over the last few years and of the other artists and activists and rights lawyers, bloggers, everyone in China. There's so much that was said here that is incredibly universal. And I think I think that's what's more interesting to talk about as well, because the specific instance of giving this book to the Chinese official who was here, like any kind of political act, there will be a lot of different opinions, and it depends on where you're coming from, whether you felt that was an appropriate, inappropriate act, and why. But I think that there are so many... So from everything here, for example, what was just said about the role of art as that Bernard was saying, about kind of being something that doesn't exist yet, that's kind of imagining what is possible. In trying to understand Ai Weiwei,
I spent a lot of time sort of in the beginning thinking is there an artist persona and an activist persona, and is he moving between these two spaces? And that was one of the first questions that I felt like fell to the side in terms of importance. And I think I started to understand his art as being expressly about communication, about trying to, and about kind of envisioning a different possibility and trying to allow other people to express and participate in that conversation. And then it became really funny when he was detained last year. Ai Weiwei was detained by authorities in April of 2011 and held for 81 days. So immediately his name, of course, became something that you couldn't write on the Chinese internet within the firewall. And arguably it was a name that would get deleted even before he was detained. But during his detention, a lot of people online started to use a different way to refer to him. Instead of Ai Weiwei, they used different characters that were Ai Weilai, because it kind of sounds similar. And what that means is love the future. And as I was kind of trying to understand the work that Ai Weiwei was doing, I was really struck by how fitting that kind of term was, because it was about not just future-oriented, but adding the kind of the love to it, just because it's the same sound as his last name. Ai doesn't mean love, but it sounds like the word I, which is love. And I think that the other kind of context that brings, it kind of also goes to your question of why right now we might think of China as being a paradox, a contradiction, which it certainly is in many, many ways, but in the way of kind of the economic development versus the issue of human rights. I think that sometimes people kind of focus on one or focus on the other, and it's the same thing where there is a divide in terms of expectations. Like you said, what are we expecting too much from them, or maybe then also giving a lot of credit to a nation because of all the advances that it's made in the economic sphere. But I think that in this particular moment, where all of this is coming to a head also is the fact that it is a globalized world. And so we can see, I feel like some of these bigger gestures and some of these constraints are going to fall away because we have the ability to interact in real time. And everyone in China who engages with the story of Ai Weiwei online knows about Pussy Riot. You know what I mean? So actually I never thought about how much do people in Russia or in that context know about it. But I get that question all the time in relation to Ai Weiwei, where people ask me, how much do regular people in China know about Ai Weiwei? And the truth is not that many. And I guess my hopefulness is I do believe that we now have this globalized kind of space. We're here having this conversation, and things are happening online as well that allow us to maybe bridge more and more of these gaps. And the fact that we're sitting here and we're bringing everything, and the toys, I mean, all of the actions with the toys online, that sounds right out of a page of online activism in China, just pointing out the absurdity, the idea like, oh, these are toys, how can we, accord them any rights, but why can't I leave it on the floor because I could leave my bag on the floor, so why can't I leave it to, I mean, you could put that into a context in China easily and everyone would understand what that means. So I guess I'm saying I think that it's, in the language of art and politics, it's actually much more universal than worrying about the differences. Aj vlastne bol už dlhé roky na scéne a bol aj významným čínskym umelcom, bol aj vystavovaný v medzinárodných galériách, ale predsa len tie udalosti posledných 4-5 rokov z neho urobili skutočnú globálnu superhviezdu súčasného umenia. To je veľmi výnimočná pozícia, myslím, že aj čoraz ťažšie jej dosiahnuť. Darí sa to ľuďom ako Jeff Koons alebo Gerhard Richter a je ich len veľmi, veľmi málo. Nakoľko ste vnímali vy ako dokumentarista, ktorá sa s ním stavila naozaj 3 roky života a boli to veľmi intenzívne časy, nakoľko ste teda vnímali túto pozíciu mediálnej hviezdy
v kontraste voči politicky angažovanému človeku, ktorý má nejaké posolstvo, ktoré je zjavne veľmi intenzívne, hovorí o zločinoch jedného režimu, hovorí o veciach, ktoré sú tabu v jeho vlastnej krajine a robí to všetkými možnými aj modernými prostriedkami, od Twitteru, cez proste web stránku a rôzne performancie a tak ďalej. Nakoľko tento jeho globálny rozmer bol pre vás príťažou alebo naopak veľkou pomocou? Using the word burden, or at least in the translation, that's what they said. I never thought about it like that, but it is really true. I think one of the most potent sort of criticisms of Ai Weiwei from within the domestic context often has to do with not what his message is, but what his methods are. And that made me think very much of what you said about people's reaction to the Pussy Riot video, saying, but why did it have to be in the church? You know, it's very much that kind of sentiment. It's like, yes, we all feel like there are these problems. We all feel like there's not, you know, the rule of law is insufficient. We all feel like the party has too much corruption. But, you know, why does he have to, like, give the middle finger to Tiananmen and all the things that that stands for as well? And people can, even as they say, we agree with this part, but they kind of question his method. So I think being provocative and engaging with international media, being successful internationally in terms of the art world, that does all invite a lot of criticism on him. That's why I thought there was a role for a documentary. And I didn't know a lot about him before I began the documentary, so that isn't to say the documentary was to prove something. It was more like, it seemed like there was the story that was happening in the headlines or sort of in the museums, and there wasn't really the story of who he was as an individual, and it had to be, there had to be a more holistic look at him that wasn't going to be bifurcated like art and politics, or megastar, you know, like who is he really? And I think that he's, and I think that what I found was that there are these principles that he's just trying to communicate, like you said, by any means necessary, and I sort of see it as being multilingual. You know, there's a way to say this in a museum, there's a way to say this in 140 characters or less in a tweet. There's a way to say this in a funny short video. There's a way to say this in an underground documentary that came out of a citizen's investigation. You know, there's all these different ways. And what I found is when people see the film, when people from China see the film, the overwhelming response that I've gotten, and I've traveled with the film now, I mean, not in China, but I do meet a lot of Chinese citizens, especially students, all over the world, and a lot in schools in the US too, and I've begun going to colleges there. And the response is usually, you know, I didn't know about these things that he's doing, but when it's something like a project to remember children who died in the Sichuan earthquake by their name, and to kind of put a spotlight on the corruption that led to insufficiently safe architecture and buildings of schools. I mean, nobody's against that, you know? I think it's when you kind of come down to what everyone's actually talking about, and you can kind of remove the hype, which is ironic because it's the hype that gets him to a place where we're all talking about him right now, where he gets as much exposure as he can. But I think the important thing for him is it's acting on these different levels. There is this international level, again, why we're all here talking about it, but he has all these activities online where he is tweeting in Chinese, where he's trying to enlist participation from just average internet users. And for a few years he had a blog, and he was able to do that before they shut it down. So I think it's about really finding what the essence of, you know, that he's talking about. He's not talking about political reform as much as he's talking about valuing individual voice, or you know, honoring individual dignity of life. And I think if you get down to that, then the art is really just about his different ways of communicating and imagining a
a different way it could be and saying, so what do you think and why don't you participate? Aké je to pre vás ako Američanku, keď vnímate tú čínsku cenzúru vlastne spojenú s tvorbou a menom vôbec Ai Weiweia, keď sa vlastne z vyhľadávačov blokuje jeho meno, nie je to paradoxne pre ňo ešte väčšia reklama? A ako vôbec, aké šance má váš film v samotnej Číne? Well, the film right now is already being distributed in an underground way on China, which right now means online more than it even does in a physical way, although I'm looking forward to the bootleg DVDs that eventually will come out. But you can download it, the links are being shared. Also when people write to Ai Weiwei directly or just on Twitter and ask him for a copy of the movie, he sends it. And like I said, like I mentioned, all of the students who are abroad and are watching the film, buying it on iTunes, going to the theater to see it, I mean, that's also going to spread by word of mouth, you know, sort of a non-technological way. And that speaks to this moment where China can't realistically control everybody's, you know, thoughts and consumption of ideas as long as there's an internet and as long as, you know, people are going abroad to study, which they are. But the question of how Ai Weiwei is kind of able to reach people, it's a matter of audiences, I guess, is the thing, because yes, him being censored becomes a story that everyone covers in the, you know, in the media outside of China. But they're actually accomplishing what they want to accomplish within China, which is that most people don't know who he is. It's not even that most people aren't interested in him. It's literally that they just have never heard of him. And I think that they have actually been incredibly effective at keeping that. And the only thing I take issue with is I don't believe that means that what he's doing is irrelevant, just because, you know, a billion people haven't heard of him in China. But on the contrary, I think it shows in a way how powerful. I think you only become a banned word in China if people want to talk about you. That's another thing I would say. I mean, when people report on a particular phrase getting banned on the Chinese internet, it's usually because it got really hot. They don't take the time necessarily to ban, you know, a lot of things in anticipation. It's because something is something people want to talk about. So in a way, when someone like Chen Guangcheng, the blind lawyer who just left China this year in a very dramatic case, I mean, when his name and all these terms associated with him become banned words on the Chinese internet, I think how great people must be talking about it if they've bothered to ban it. So in a way, it's both effective. It's both a very effective way, but I think it shows that there are things bubbling. Anča, vrátim sa teda s tebou na Slovensko. My sme v posledných 2-3 rokoch boli v našej krajine svedkami takého zvláštneho vývoja. Minulý rok sa jedna veľká korporácia pokúsila zakázať a pol roka sa jej to aj darilo zakázať knihu investigatívneho žurnalistu. Boli sme svedkami viacerých prípadov, keď rôzni lokálni politici vymenili riaditeľa galérie, zrušili nejakú výstavu, ktorá sa im nepáčila. Takéto prípady takej novej zvláštnej cenzúry, ktorá vlastne, na ktorú sme už neboli celkom pripravení, ktorú vlastne naša ústava aj zakazuje. Ako ty, ako človek tvorivý, ako vizuálna umelkyňa, zároveň ako pedagogička, ako si sa ty pozerala na tieto nové udalosti? Taká jednoduchá otázka. Ja určite ti na ňu odpoviem, ale možno by som chcela tak akože ti trošku narušiť a zareagovať na Bertranda a potom sa vrátime k tejto autoceste, alebo to poviem hneď rýchlo. Proste samozrejme, že hrozné. Ale to... Zároveň, proste, keď sa tieto veci dejú ako z vyššej moci, ako z hora, tak je tu taká ako keby nádej, že buď to odíde s týmto volebným obdobím,
to na nás závisí. Alebo to proste nejakým spôsobom sa ešte nejak vyvrbí, že ten, kto to urobil, možná, že dostane po prstoch. Čo sa nestáva. Ako vidíme to, že naopak dostáva peniaze za to, že proste zarobí na tom, že na svojom prúšvihu zarobí vlastne. Viem, ale proste stále tu ešte existuje takéto rozmýšľanie. Stále tu ešte zatiaľ nemáme autocenzúru. Autocenzúru v tom obraze, akú sme poznali z minulosti. Ale to neznamená, že sme nejak vnútorne slobodní, alebo že proste, že nemáme s čím bojovať v sebe samých a že to proste už je ako vyriešené, že stačí proste bojovať len proti tomu vonkajšiemu nepriateľovi. Máme s čím bojovať. A ja by som chcela by som nadviazať na Bertranda ako v tom zmysle, že proste, ja som rozmýšľala celé tie 4 dni, čo sme tu, akože ak sme šetrili tým slovom láska, ktorý je v názve nášho celého tohto podujatia a konečne teda odznelo na poslednom paneli a takým ako zásadným spôsobom, aj keď ja veľmi osobne teraz, ako ja som nie schopná vôbec o tomto termíne hovoriť a som ochotná dokonca počúvať iba z úst psychoanalytika o týchto veciach, pretože stále mám pocit, že sa to bude držať v takých ako rámcoch, ktoré som schopná racionálne spracovať. Áno? Ale úplne súhlasím s tým, čo ste hovoril a teším sa, že to odznelo práve v súvislosti s umením, láska, ako v súvislosti s umením a že ste tu ako ukázal v tomto momente, že umenie má na starosti to neuchopiteľné. To, čo skutočne nevieme ako pomenovať a to slovo láska v tom momente, keď ho poviem, tak neviem, čo mám robiť svojím spôsobom. Ako ostávam trošku ako out. Ano? Napriek tomu proste to neuchopiteľné, o čom ste hovorili a tá možnosť toho, aby sa to vyjavilo cez umenie alebo vyjavilo sa to v tomto procese, je proste úplne základná. A keď ste to hovoril, tak ma napadla taká vec, že to umenie sa v posledných 20 rokoch tak šialene zmenilo. To súčasné umenie je tak iné, ako to predošlé, ktoré poznáme, že sa zaoberalo láskou a vznešeným a tým a oným. Naraz proste vidíme, že v tomto umení ako keby to absentovalo. A ja by som chcela tu nám povedať, že si myslím, že to neabsentuje. Že v skutočnosti tie také ako obavy, že to súčasné umenie proste sa proste odohráva v rovine nejakého vyprázdneného duševna, povedzme to takto, alebo stačí toto, že tieto obavy sú neopodstatnené. A ako by som to ilustrovala, to, ako sa zmenilo umenie za posledných 10-20 rokov, veľmi dobre sa dozvieme napríklad z textov Nicolasa Borioda, ktorý proste priniesol, je tomu už 10 rokov aj viac, ako estetiku, vzťahovú estetiku, ako relational aesthetics. A vlastne všetkým nám jednoduchším takým ako spôsobom povedal to, kam sme ako keby intuitívne mierili. V skutočnosti tá intuícia je skorej tá cirkulácia toho vedenia, ktoré nás vedie k tomu, že sa chytáme a naskakujeme do tých vlakov, ktoré práve bežia ako umelci. A Boriot hovorí o vzťahovej estetike ako o umení, ktoré sa pohybuje v priestore a berie za svoju tému alebo za svoju úlohu celý celok vzťahových medziľudských vzťahov a celý dispozitív vzťahový a s tým pracuje. Pracuje s týmto dispozitívom a Boriot hovorí, na rozdiel od vnútorných imaginácií, ktoré môžu byť odťažité od týchto vzťahov, môžu dokonca sa aj týchto vzťahov úplne zbaviť
a pohybovať sa len v určitých akýchsi nových utópiách alebo proste v nejakých nových projektoch, ktoré sa tohto netýkajú. Súčasné umenie zásadným spôsobom sa obracia k tejto vzťahovej estetike. Zásadným spôsobom pracuje na poli ako keby operačných systémov tohto sveta, čo sú vzťahy. Nechcem to prirovnať k biológii, ale dalo by sa to prirovnať doslova k psychologickým, medziľudským vzťahom, to, čo prebieha ako vôbec na svete. Súčasné umenie sa venuje týmto operačným systémom, týmto dispozitívom a pracuje s nimi tak, a teraz možno prídem k tomu neuchopiteľnému a k tej láske, aby keď do toho vstúpi, a obyčajne to je aj skupinové, toto umenie, obyčajne to zahrňa celé publikum, aby keď do toho vstúpi a keď sa to začne odohrávať, vznikla tá potencia pre to neuchopiteľné a pre tú lásku. Nielen vedenie, nielen proste určité ako uvedomovanie si, ale aj doslova ten pocit, ktorý ste ako opísal, keď ste hovoril o týchto priestoroch, v ktorých sa nachádzame. Áno? Ja by som ale chcela povedať, že pri tomto vstupuje do hry jedna dôležitá vec, a to je, čo hovorila Alison, že auditorium ako divák je svojím spôsobom je zanedbávaný. Keď sa bavíme o umení, tak divák je skoro vždy zanedbávaný. Jediné, kde sa bavíme o divákovi, je vo filme. Áno, vo filme alebo v divadle, ale hlavne vo filme sa proste baví a teória diváctva, všetko možné je rozpracované. Vo výtvarnom umení sa o divákovi ako keby nebavíme, pretože výtvarné umenie na diváka kašle. Ako ja potrebujem proste urobiť svoje umenie, ja musím zo seba všetko vydať a čo kto to uvidí a jak sa to je už sekundárna záležitosť. Ja s ním počítam, samozrejme, robím to pre ňoho, lebo ide o komunikáciu, ale že by som mu nejak mala vychádzať v ústretí, to ma ani nenapadne, áno? Čiže mu to sťažím jednoducho. Čo chcem povedať je, že umenie sa zmení neustále. Zmenilo sa a prevláda momentálne, dajme tomu, ja to teraz veľmi zjednodušujem, umenie vzťahovej estetiky, áno? A zmenil sa umelec, zmenil sa status umelca, zmenil sa jeho úloha, sa mení od umelca v 19. storočí, cez modernistického autora, cez umelca v totalitnom režime, až po dnešného umelca, keď to tak prejdeme ako jednoducho, tak povieme ako že začiatok 19. storočia umelec ako prorok. Áno? Nebudem citovať Puškina teraz, ale chcela by som, keby som mala viacej času. Ja neviem... modernistický autor, kde proste ako trop kreatívnej slobody, feministicky kritizovaný ako trop sexuálnej slobody v skutočnosti, kde proste, ako to hovorí Caroline Duncan, sa odohráva stretnutie v ateliéri génia, áno, ktorý tvorí originál, sa odohráva stretnutie medzi autorom a modelkou, samozrejme, v tomto dramatickom stretnutí sa autor modelu zmocní zobrazením. Áno? Toto je feministická kritika modernistického autora ako predstaviteľa slobody kreativity. Áno? Totalitný režim nám priniesol dva statusy umelca. Umelec, ktorý pracuje s režimom a režim si ho za to nesmierne váži a privileguje ho. A ten umelec, ktorý stojí mimo tohto a proti tomuto ten disident, na ktorého ten režim reaguje okamžite, je úplne citlivý a na každé jeho proste ľahký pohyb niekde okamžite reaguje zákazom alebo kontrolou, alebo odpočúvaním a tak ďalej. A medzi tým tá šedá zóna ľudí, ktorí v tom žijú a majú sa zle a rozmýšľajú o tom, čo s tým. Áno? To je tá totalitárna. A Boriot, ktorý prinesie umelca ako katalizátor. Umelec, ktorý je katalizátorom tej veci. A teraz ja hovorím, že ten katalizátor vytvára situácie, v ktorých to neuchopiteľné sa znovu môže vrátiť. Alebo dá možnosť ako potenciu toho, že sa to raz vráti, alebo že sa to uskutoční. Ono totiž, ako v tom umení sa to musí, ako ste to povedal presne, všetko uskutočniť. Respektíve Milena. Proste to musí stať. Áno? Ja tu nás skončím iba tým, že proste, pretože sa nehovorí o
o auditoriu vo výtvarnom umení, tak by som to len chcela dať ako taký podnet k rozmýšľaniu, že by sme o tom mali hovoriť, pretože tie dva tábory, auditorium a umelci, keď to zjednodušíme, by sa oba mali k sebe nejakým spôsobom, oba by mali pracovať na tom, aby sa k sebe priblížili. Pretože nie je to tak, že auditorium nič nevie a umelci všetko vedia. Oni si navzájom môžu ako velice pomôcť. A tam si myslím, že je priestor. Áno, ja by som iba hneď zareagoval tým, že ja si myslím, že toto je jedna tendencia, ktorá je veľmi silná, ale na druhej strane je presný opak, rovnako veľmi silný. Výrazne to vyjadril Jeff Koons, ktorý teda rozhodne je kontraverznou osobnosťou súčasného umenia, ale nemožno mu uprieť, že práve v tom opačnom, ako hovoríš ty, teda v tej komunikácii s publikom je dokonalý. To je presne jeho obrovská sila. Vlastne Jeff Koons je skoro niečo ako superhviezda, je to značka, ktorá predáva a on práve hovorí jednu vec, že súčasné umenie podľa neho nesplnilo svoju úlohu, ktorú dokázal film a reklama. Film a reklama dokázali oveľa efektívnejšie komunikovať s publikom. Oni na toho diváka mysleli a jednoducho súčasné umenie toto nedokázalo, stratilo túto pozíciu a je samo si vinné. Pani Bartlová, to je, myslím si, že téma pre vás. Ako vnímate vy, ako teoretička vlastne, tento akoby rozpor, ktorý podľa mňa je veľmi príznačný pre nielen výtvarné umenie, ale vôbec kultúrnu tvorbu ako takú? Nikoli náhodou Jeff Koons může být považován za kýčaře a to proto, že kýč, jedna z možných definicí kýče, podle mě velice šikovná, je ta, že je to takové umění, které příliš snadno a vychází příliš vstříc tomu publiku, divákovi, účastníkovi, čtenáři. Příliš snadno se mu nabízí. Nedává mu neklade žádné překážky. Proto může, a to je ten problém, když budeme vstřícně, úžasně komunikovat jako reklama, tak se může stát, že se z nás stanou kýčaři. A když budeme komunikovat to, co považujeme, když budeme komunikovat jaksi kritické myšlení, to znamená, půjdeme napříč očekáváním, budeme podvracet očekávání, pak se velmi snadno může stát, že publikum nás odmítne, protože si to nebude chtít pustit na kůži. Já bych jenom tady okomentovala úplně, zřejmě už se blížíme k závěru, takže já bych okomentovala jedno dílo dnes citovaného Ai Weiweje. Osobně považuji z těch věcí, které znám, za vynikající těch několik milionů, nevím kolik milionů, malovaných porcelánových slunečnicových semínek, kterými pokryl v takhle vysoké vrstvě podlahu té velké turbínové haly Tate Modern. To je přesně, myslím, dílo, ve kterém Ai Weiwei mohl dobře vytěžit to, že on je sice čínský umělec, ale jelikož se školil a dlouhá léta žil v New Yorku, tak je schopen, řekla bych, komunikovat, nebo je schopen pracovat tak, abychom my, euroameričané, zároveň jak si dokázali to jeho umění dobře chápat. Jo? Je schopen se pohybovat někde na té komunikační cestě. A tohleto dílo přesně nepochybně on mínil jako to téma, jak říkala tady Alison, hodnoty individuálního lidského osudu, individuálního lidského gesta, což je jistě téma v čínské kultuře a tradici mimořádně závažné a fundamentální, řekněme. Pro evropského návštěvníka, diváka, účastníka, protože ti lidé, kteří přišli do té haly, si tam mohli sednout, hrát si s tím, v tom dokumentu je pěkně zmiňuje kurátorka Tate Modern, kolik milionů semínek je v zásobě, protože se předpokládá, že si to lidi budou odnášet sebou. Ten evropský účastník té věci nepochybně v tom cítil ještě jinou věc. Totiž to, že to byla ručně malovaná porcelánová semínka, to znamená, musel v tom evropský návštěvník cítit narážku na ten náš pocit, že všechno už je vyrobeno v Číně dnes. A že se to tam vyrábí ručně, aniž by se dbalo o ty standardy bezpečnosti práce a tak dále. Čili tuto narážku tam nepochybně euroamerický divák, evropský divák musel cítit. Ale ta úplná pointa, kterou to dílo odkrylo svou existencí, aniž by to autor tak mínil,
bylo to, že nevím po jak přesně dlouhé době, bylo zakázáno těm návštěvníkům, aby do toho vstupovali. A to z toho důvodu, že tam byla příliš vysoká prašnost, která překračovala evropské normy. A tím pádem by návštěvníci, účastníci se prožitku uměleckého díla byli ohroženi na svém zdraví a to Evropa nemůže připustit. Čili v tomto momentě na tom pěkně vidíme, že to dílo bylo od samého počátku angažované na řadě rovin, a to včetně roviny, kterou ten umělec původně ani nezamýšlel. A ako ste vnímali jeho umelecký čin, keď vlastne rozbil tú starú čínsku vázu? Čo je možno taký pre vás ako historičku starého umenia, to určite bolo také dvojznačné, ale myslím, že z jeho pozície to bolo asi také jasné stanovisko z očí voči minulosti a možno nejaká také radikálna reakcia. Zase ten dokument Alison nám velice pěkně ukázal, že to musíme vidět v souvislosti čínské tradice, především kulturní revoluce, ve které se vše staré rozbíjelo, aby bylo uvolněno místo pro cokoliv nového, bez ohledu na jakékoliv jiné další hodnoty. Já, když jsem se na to dívala, na ten dokument, tak jsem si samozřejmě tohle tu věc uvědomila. A teď, když tady takhle sedím, tak mi nezbývá, než nevít vstříc vašim očekáváním a říct si něco, co se neočekává. To jest, že já to považuji za absolutně legitimní autorský čin rozbít vázu z 5. století. A znovu podtrhuji autorský tvůrčí čin, to znamená, že nepředpokládám, že to půjdou všichni dělat bezmyšlenkovitě a že by všechny vázy z 5. století měly být rozbity, ba dokonce si ani nemyslím, že se mají odstraňovat veřejná sochařská díla ze 60. let, 20. století. Ale jakožto ten jeden čin, mě to připomnělo známou formulaci Karla Teigeho, toho známého avantgardistického a komunistického teoretika českého z meziválečného období, který prohlásil, že belveder na Hradčanech, ten by se měl vyprázdnit a zřídit v něm dance bar, jak se tehdy říkalo, dancing bar. Což se chápe, obvykle se mu to přičítá k tíži, jakože to teda je, takhle se chovají ti komunisté, jo? To vidíte tu hrůzu. Ale myslím si, že to patřilo, teda ten Teige neměl možnost to učinit. Jak přišel Ai Weiwei k vlastnictví té vázy, to by mě docela zajímalo. Ale každopádně vlastně se to vrací ještě k tomu, co jsem nějak jako vyčetla tady z toho listí spadaného, které mě asociovalo tu minulost. To, co je definitivně uschlé a skončené. Já si souhlasím s Bertránem, že jaksi umělecké dílo, pravé umělecké dílo skutečně je místem, kde se teď které slovo použít, tvoří, není vhodné slovo, ve kterém se může udát to, co ukazuje do budoucnosti a to, co skutečně je nové. Jo? Čili tak. Kromě toho doufám, že mě tu žádný český kunsthistorik neslyší. Ja verím, že vás niekto počuje. U nás v Bratislave nepotrebujeme Ai Weiwei a u nás sa o deštrukciu umeleckých diel stará napríklad spoločnosť Lidl, ktorá zničila jednu sochu Jozefa Jankoviča, keď stávala svoj nový supermarket a podobných prípadov tu máme viacero. A pán Ogilvy ale chcel nejako zareagovať na to, čo ste hovorili. Oui, je voulais dire un mot qui me tracasse à propos de la censure, qui est un problème gravissime. Bon. Au fond, je me rends compte que dans les pays ex-communistes, ex-socialistes, vous êtes sans cesse confrontés à une forme de censure que nous connaissons encore dans des proportions, je dirais, qui disparaissent peu à peu, mais qui existent encore, que j'appellerais une censure par soustraction, une censure par négation, c'est-à-dire une censure qui fonctionne
de façon brutale et visible par interdit, et par rejet, par emprisonnement, etc. Bon. Or, dans les pays qu'on appelle soi-disant des démocraties, on pourrait parler longuement sur la question de savoir ce que ça veut dire, mais bon, c'est un autre débat. Nous connaissons déjà depuis longtemps une censure, je ne dirais pas qu'elle est pire, mais en tout cas, elle est d'une puissance inouïe, qui est une censure par prolifération. Une censure qui permet que tout soit dit et que tout soit noyé dans une indifférenciation généralisée dans laquelle la hiérarchisation entre ce qui est percutant, subversif et ce qui ne l'est pas, la distinction, par exemple, entre une œuvre d'art et un produit commercial qui appartient au marché de l'art, ou la distinction entre la manière de poser un problème qui soit original et pertinent ou qui ne soit que la répétition de lieux communs. Bon. Cette distinction s'efface et aux yeux du grand public, il devient quasi impossible de faire la différence entre ces différentes dimensions. Je pense à un exemple qui me traverse l'esprit à l'instant, qui a rapport avec la question de l'amour dont on parlait, mais il y en aurait d'autres. Je pense à un film brésilien assez extraordinaire qui s'appelait XY, qui était un film sur l'histoire d'un jeune être humain, adolescent, qui a à choisir entre son sexe féminin ou masculin, et qui subit les pressions de sa famille, du milieu, de l'école, bon, et qui finalement décide de ne pas choisir. Bon. C'est un des rares films dans lequel je crois que j'ai senti ce que veut dire l'idée qu'il n'y a pas deux sexes, mais qu'il y en a plusieurs, qu'il y en a N sexes, qu'il y a une infinité de sexes. Bon. Ce film-là, il n'a pas été censuré. Pourtant, sa portée était très subversive. Il n'a pas été censuré, mais il a disparu dans le flot des films qui passent tous les jours. Et ça, c'est l'un des moyens les plus efficaces d'opérer une censure. Et vous allez avoir affaire à celle-là un jour ou l'autre. Et il faut vous préparer à ça aussi. Ono, francúzsky spisovateľ Romain Rolland vlastne už pred 100 rokmi hovoril o tom, že jedným z najväčších nebezpečenstiev pre súčasnú hudbu je obrovská nadprodukcia hudby. Myslím si, že problém nadprodukcie v umení je niečo, čo je zásadné pre všetkých. To určite pozná každý z nás, kto sa zaujíma o tie veci, vôbec čítať to množstvo nových knížiek, navštevovať všetky výstavy, ktoré by človek chcel vidieť a podobné. Začína to byť fyzicky nemožné. Ja by som ešte možno na chvíľočku, už sa nám naozaj čas blíži ku koncu. Budeme musieť pomaly myslieť na to, že Stredoeurópske fórum naozaj končí, ale ešte by som sa krátko vrátil možno na začiatok našej debaty, ktorá sa opierala o Pussy Riot, o tú revoltu v pravoslavnom chráme v Moskve. A keď som na tým tak uvažoval a keď som sa aj s vami rozprával pred diskusiou, tak vlastne som si uvedomil, že podobných takých radikálnych, teda feministických pozícií v súčasnom umení v Čechách alebo na Slovensku máme veľmi málo. Anča, čím si to ty vysvetľuješ vlastne? Tak na budúci rok, keď bude Stredoeurópske fórum, tak to môžeme rozobrať. Pretože to je nadlho. To sa nedá. Dobre. Ale len veľmi krátko, ja úplne proste len ako extrémny prípad proste poviem takú vec, že podľa môjho áno radikálneho názoru, dobre, alebo extrémne profeministického názoru, neviem, selektívneho. Ja na Slovensku nepoznám silné feministické diela alebo silné feministické autorky. Hlavne sa čudujem vždy, keď sa to spojuje s mojím menom. Neviem prečo.
Čo chcem ale povedať je, že tu existuje, tu na Slovensku existoval a všetci vieme a už sme aj kodifikovali a uznali proste fenomén, ktorý pre mňa ako vysvetľuje silne, čo sa deje s feminizmom alebo čo sa stalo s feminizmom v umení u nás na Slovensku, a to je Aneta Mona-Chysa a Lucia Tkáčová. Ako, považujem ich za vynikajúce autorky, sú to moje kamarátky a strašne som rada, že sa s nimi môžem kamarátiť. Sú to vynikajúce výtvarničky, skvelé konceptuálne umelkyne. A keby som to zjednodušene povedala, ich postoj alebo ich základné východisko je smiech. Ako základné východisko tejto dvojice umeleckej je smiech. A ten smiech zasahuje úplne všetky oblasti života. Je to rír. Áno, ako skutočne veľký smiech. A ich veľký smiech o feminizme, oni sa smejú nad feminizmom. Ako paradoxne, ich veľký smiech o feminizme, to bola tá výstava Ich vlastná izba, ano, kde sa smiali nad všetkými feministickými autorkami, ako ich prinášajú dejiny umenia. Ako týmto negativistickým postojom nádherne otvorili ako závažnosť tej témy, ktorá sa stále proste ako míňa chápaním a stále sa proste nejakým spôsobom prispôsobuje statusu quo u nás. Áno? A feminizmus je radikálna kritika. Ako ona sa nemá čo prispôsobovať žiadnemu statusu quo. Ako, to musí byť ako iný hlas. A oni to urobili. Aneta Mona-Chysa a Lucia Tkáčová podávajú iný hlas, padali голос ako iný. A pre mňa proste zásadným spôsobom niečo povedali. To, že tá situácia je zlá, je úplne evidentné. Áno? Výborné, ja si myslím, že skončiť témou smiechu v umení je veľmi pekný záver. Žiaľ Bohu, naša diskusia mohla byť z časových dôvodov iba pomerne obmedzujúca. Tie témy sme nevyčerpali. Určite opäť sme skôr asi neuspokojení ako spokojní na záver. Ale napriek tomu som veľmi rád, že všetci títo 5 ľudia tu so mnou dnes mohli sedieť. To bola Anna Jermolájevá, Anča Davčíková, Alison Kleiman, Milena Bartlová a pán Bertrand Ogilvy. A otázky. Žiaľ Bohu, na otázky publika dnes nie je čas. Je mi to ľúto. Ešte možno potom v zákulisí. A chcem ešte povedať jednu vec. Žiaľ Bohu, naše podujatie je naozaj posledné na tohtoročnom stredoeurópskom fóre. Táto akcia podľa mňa naozaj na 4 dní robí Bratislavu intelektuálnym centrom Európy. Je to veľmi vzácne. Je za tým obrovské množstvo práce. A ja na tomto mieste chcem poprosiť vlastne hlavu celého tímu stredoeurópskeho fóra, pani Martu Šimečkovú na pódium sem. Poprosím vás o veľký potles. Toto je malý potles, veľký potles. Za to, že toto všetko každý rok robí a Marta, vďaka ti aj v mojom mene, aj v mene podľa mňa celého publika. Blahoželám ti aj ja. Milí priatelia, prepáčte, ja tu každý rok tu takto hlúpo stojím a vlastne neviem, čo mám povedať. Okrem toho, že sme vám všetci hrozne vďační, ale je to predovšetkým preto, lebo nikdy sem so mnou nepríde niekto, bez koho by nebolo Stredoeurópske fórum. A keby aj možno bolo, určite by nebolo také, akého poznáte, aké je. A to je moja kolegyňa Andrea Puková. A teraz určite odtiaľto neodídem, skôr než ona príde. Tak ju skúste nejako privolať. Ešte chvíľu vydržte. Ďakujem pekne. Nejde? A medzi tým ešte vám poviem, že sme vás hrozne obdivovali, že ste tu sedeli celý čas, v každom prípade. Už je tu. Andrea Puková. A
pre tú nabitosť tých debát, myslím, že to nebolo z nevďačnosti, sme, myslím, zatiaľ nepoďakovali za skvelý výkon tlmočníckemu tímu. Prosím, aby ste to urobili. A ešte chceme poďakovať, prosím ťa mi pomôž, keď zase niečo zabudnem, ešte chceme poďakovať našej kolegyni Julii Sherwood, bez ktorej by fórum tiež nebolo. Ale aj našej radkyni a autorke filmov o Stredoeurópskom fóre Joanne Radziner, ktorá dúfam tu niekde je. A už len vám predstavím organizačný tím, Katku Zacharovú, Tomáša Horváta, Michaela Tiralu a Petra Župníka, ktorý vás fotí, a celému veľkému štábu dobrovoľníkov, ktorí nám venovali svoj čas. Ďakujeme.